Volám sa Miroslav Žiak a v nasledujúcich parlamentných voľbách sa budem uchádzať o vašu podporu. Nie som ostrielný politik, za to som mladý človek, ktorému nie je ľahostajný osud našej krajiny. We're all falling and we need a place to hide. A safe place somewhere in the Posledné obdobie tu vládne strana, ktorú je nutné vymeniť. Slušnosť a poctivosť sa vytratila zo slovenského parlamentu. Sú to práve mladí ľudia, ktorí sú budúcnosťou Slovenska. Preto je dôležité týchto mladých a šikovných ľudí udržať doma a nie ich vyháňať za lepším životom do zahraničia. Priatelia, 5. marca nepremeškajme šancu niečo v našej krajine zmeniť. Tak, ako strážim pravidlá na hracej ploche, tak to budem robiť aj v parlamente. Záleží mi na budúcnosti Slovenska, v ktorom bude radosť vychovávať deti, vytvárať hodnoty a posúvať našu spoločnosť pred. Ak aj vám záleží na našej krajine, voľte číslo 31 Miroslava Žiaka na kandidátke SAS.